francúzskom Méribel sa konalo predposledné kolo svetového pohára v cyklotriále, na ktorom štartovali aj 4 Slováci. Najväčší úspech sme dosiahli v ženskej súťaži. Tatiana Janíčková s výrazným náskokom vyhrala. Počas súťaže nahromadila iba 8 trestných bodov, zatiaľ čo Španielka Gemma Abantová na druhom mieste až 18. Bronz získala Janina Jungfelsová z Austrálie, tam mala 20 trestných bodov, čo bolo rovnako ako naša druhá reprezentantka v súťaži Kristina Sikorová. O poradí tak rozhodol počet nulových sekcií a ten mala vyšší Austrálčanka. Sikorová tak smolne bola štvrtá, čo vzhľadom k jej prvému vystúpeniu po zranení členka bolo veľmi dobré. V mužskej súťaži Elite Jan Kočiš nepostúpil do finále, skončil na 19. mieste a junior Martin Behro obsadil 30. pozíciu. Vyhral Španiel Garcia Abel. Veľmi príjemne sa konštatuje poradie v celkovom hodnotení svetového pohára. Na prvej pozícii je priebežne Tatiana Janíčková a druhá je Kristina Sikorová. Našich top pretekárov však už zakrátko čaká vrchol sezóny majstrovstvá sveta v Juhoafrickej republike.